Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšej evolúcii. Do dnešnej evolúcie už asi podľa názvu viete, koho ste vybrali. Dnes sa pozrieme na evolúciu strapa. Furt sám netuším, čo vyrobím, jak pochodím, kam dohodím, jak naložím. Tých komentárov bolo naozaj veľa, snažil som sa vám aj podpisovať niektorým, ktorí ste niečo dlhšie napísali. A Muting TV, ty musíš byť veľmi rád, že idem robiť evolúciu o strapovi, lebo teba si asi vždy pamätám, že si niečo písal, že chceš strapa. Vždy si mi tam napísal nejaký zaujímavý komentár. A tento posledný, tu vám kde si to vyskočí, bol fakt tiež zábavný a máš smolu, ja nemám koberec, takže dúfam, že ťa poteší aspoň dnešná evolúcia. Poďme na to. Skoro som zabudol na tých ľudí, ktorí možno strapa nepoznajú. Len tak skrátke vám môžem povedať, že Strapo sa narodil 10. marca 1989 v Trnave. Je to slovenský reper a bývalý freestyler. To je asi tak v skratke všetko, čo potrebujete vedieť, a ak vás tento umelec zaujíma, tak si určite o ňom niečo zistíte. Nebudeme to už vôbec predĺžovať a poďme sa pozrieť na tú jeho evolúciu. Začneme rokom 2006 a videjkom R-Attack Freestyle Battle 2006, kde sa Strapo zúčastnil. To je. Ja ti napoviem, poviem ti, jak to dneska dopadne. Ty pôjdeš domov, chyť mikrofón, odhoď. Na tomto betli mohol mať Strapo takých 16-17 rokov, mladý fagan, ktorý proste rípe na pódiu. To sú proste Strapové začiatky. Odlúpnem ti chrasty, nejsi MC, ktorý by bol úžasný, ne? Na takých jak ty serem z výšky, MCs jak ty dávajú iba šlichty, si pyšný na... Ten Resty, či jak sa volá, neviem presne, či vie, o čom je rap battle, lebo mi príde celkom magor, hneď tam v začiatku začal do Strapa sácať, čo je celkom divné, ale Strapo mu celkom zábavne odpovedal tým, že mu ukázal holý zadok. Na tvoju tyku dávaš gymnastiku, teraz počúvaj logiku. Bebezo odáva tvoju hlavu dole, kámo, tak choď podia dole, lebo ma to sere more. Započúvaj, mám rímo more, tak počúvaj, tento týpek pôjde z piči dole. Ukazuj mi holú rič. V roku 2007 sa Strapo objavil vo videoklipe Máme vás. Pýtaš sa, či ťa mám, pýtaš sa, či ťa dám. Nevidím dôvod podať odpoveď ku tvojim otázkam. Stále mladúčky Strapo mal svoje kvality, čo bolo jasne vidieť, a preto sa už v roku 2007 objavil vo videoklipe s menami ako Moja reč a Idea Fate. Za tebou so sekerou a za chvíľu ťa rozsekám. Som Peter Pan, som Jackie Brown, som Conan Barbar, máva. Tam, kde som vás mala, tam aj naďalej máva. Som tam, kde... Jedna zaujímavosť ešte z roku 2007 je tá, že Strapo sa nemusel moc s chalanmi z H1.6 a padli aj nejaké tie disy. Dokonca sa stal aj jeden spor, ktorý bol natočený zo zákulisia. Toto video môžeme si kúsok pustiť a nájdete ho celé v popise videa. Roky 2008 až 2010 som musel nejako spojiť, pretože v tom období sa nejako nenatáčalo a malo to svoje dôvody. Prvé video, ktoré som našiel, je vďaka mixtapeu, čo spravil Strapo a DJ Spinhands, a objavili sa v telke naživo v 5. elemente. Späť, kámo, späť v telke, späť na pódiu, späť na stage, späť s mixtapeom aj s týmto novým trackom, tak sleduj. Analytik urobil beat a rap, ktorý letí rýchle. V roku 2009 som Strapa našiel vo videu R-Attack Freestyle Battle 2009 Porota. Vlastne ukázal sa tam na chvíľku a je tam iba taká malá ukážka Strapa. Piči, čo sa nevajú v piči? Keď som táden, tak prehráš. V roku 2010 sa u Strapa udiali dve veľké veci. Jedna je tá, že skončil oficiálne s freestylom a jeho bilancia bola, že 50 krát vyhral, 5 krát prehral a raz remizoval, čo je úplne že úžasná bilancia. A jedna z tých horších vecí, čo sa stala, bola tá, že mal dosť takú vážnejšiu autonehodu a z tohto obdobia sa mi nepodarilo nájsť žiadne video, takže musíme prejsť na rok 2011, kde sa objavil na skladbe Si zvonil, ktorá je vlastne diss na Radikála. Naďalej počítajte s tým, že vás pozdravím, ale aj pochopím, že vy budete na mňa nasraní. Sorry, že som prišiel, aj keď ma nikto nezavolal, ale Paťo neodpovedal, keď som ho pozdravoval. V roku 2011 ostaneme a pozrieme sa na videoklip Daj peňaz. Chcem vidieť potoky eur, jak tečú okolo mňa, ale len preto, aby repu bolo o mnoho viac, aby si mohol vidieť toto a cítil ten pach, aby som mohol... Tento videoklip patrí medzi také prvé Strapové a bol dokonca taký dobrý, že získal 5. miesto v hlasovaní o videoklip roka v ankete Slavik 2012. Sa tak snažím, daj mi ho jak Tringel, a sleduj, jak si ho vážim, ja si ho zoberiem a dám si ho na kopu k ostatným a raz sa možno podarí, že sa... Sme na roku 2012 a videoklipe Sám doma a bohatý.
Sám doma a bohatý, zavri všetky dvere a okná, zaťahni rolety a závesy, vypni svetla, aby ťa nikto nevidel a dávaj so mnou. Táto skladba mi príde dosť motivačná, alebo taká na zamyslenie, a to je dôkaz toho, že Strapo už v roku 2012 vedel, čo robí. Či už ide o jeho texty alebo flow, všetko si myslím, že už ide iba každým rokom hore a hore. Iba ja, úspech, iba ja, teraz, iba ja, rešpekt, iba ja, nikto, iba ja, ne ty, iba ja, ne on. Ideme na rok 2013 a z tohto roku sa pozrieme na dva videoklipy a tým prvým je mega hit Loading. Nejsom cieľ, ja nejsom na vrchole, neserem na teba z vrchu jak väčšina, nemôžem, pretože to by sa sa mňa... Neviem prečo, ale mne Strapo príde v jednej veci ako Eminem. On podľa mňa každý rok vyzerá skoro takmer toto, že nepríde vám to tak? Jedna vec ešte k tejto skladbe, určite mi napíšte do komentáru, ktorí z vás sa pokúšali zarepovať túto časť tej skladby. Ideme do toho, drž sa! Nebudeme lutovať a nebudeme plakať, ale budeme sa radovať a budeme sa tešiť. A budeme to budovať a budeme to pilovať a budeme si hovoriť, že my sme tí lepší. Nechceme debatovať, nechceme sabotovať, nechceme slávu, ale my chceme žiť. A nebudeme hovoriť, že nemôžeme pochopiť, že ostatní nevedia byť. Na rok 2013 si myslím, že riadny náklad. Ideme na ďalší videoklip z tohto roku a ide o videoklip s názvom Takoj. Dá sa, nemôžem zastaviť, musím sa prekonať, vypustiť zo seba svojho démona, navlečem na seba kostým Venoma, trap od Elkamu. Dá sa, nebereme, nežereme váš štýl, ale prebereme sebe. Dobre, uznávam, že v tomto videoklipe už bol trošku iný, pretože bol trošku zarastený, hej, berem. A ideme na rok 2013-2014, teda taký prelom a videoklip Dekel. Videl som tvoju show na stage a skapal som. Bolo to trápne, nudné a smutné, plakal som. Stále jebe cena ľudí pod pódium. Verím tomu, že by sa našiel nejaký človek, ktorý by mi napísal komentár, že videoklip na prelome roku 2013 a 2014 sa nedá počítať ako videoklip alebo nejaké video z roku 2014. Tak máme šťastie, že Strapo je starý vloger a môžeme si dať nejaký vlog z roku 2014, aby sme si mohli odfajknúť aj rok 2014. Dobrý večer. Budeme sa bavte, chalani, nemyslíte? Ne, pohode. Objednali sme si takto sál celý sami a ideme si pozerať porno, ale ne. Starý vloger som povedal iba kvôli tomu, že Strapov vlog prvý, ktorý pridal na YouTube, bol 13.8.2012, či už je nejaká tá doba, a tých vlogov má presne 21 a ten posledný je zase z 5.11.2014. Boli sme pozvaní na premiéru filmu, ktorá sa uskutočnila vlastne na celom svete, neviem koľko tých krajinách, koľko tých 60 krajinách. Vlogy nechajme tak a poďme na rok 2015 a videoklip Echo. Botá hneď stres, tlak na prsa jak 500 na bench press. Nebaví ma čakať na váš umelý rešpekt, idem hneď preč, uletím jak jetpack, furt spotený. V tomto roku ešte ostaneme a pozrieme sa na videoklip Nemý plač, kde má Strapo brutálne šošovky, na obed alebo na večeru si dáva nejakú zeleninu s rukou a tento videoklip je aj trošku krvavejší. Hrajú drbnuté bubny, neverím nikomu kurvy, chcete to jebať jak snúky, letím jak blázen, na tvoju pyžamo party urobím kráte. Dostali sme sa už na rok 2016 a videoklip Stojí mi rap. Viacej Anakin jak Obi-Wan, keď príde noc tak ožívam, keď bojujem tak mohikán, keď pije sa tak pozývam, mám ambície jak Jason, prvá indícia je blázon, som injekcia, oni infekcia. Naše cestovanie čase sa skončilo, sme v roku 2017 a pozrieme sa na videoklip Fakt. Fakt len stačí, keď zoberiem ten balík peňazí a budem s ním mávať. Fakt len taký majú ten benefit, kamión želaní, však to je krása. Fakt len stačí mať sen, ale fakt má... OK, týmto videoklipom by sme to pre dnes ukončili. Strapo sa takmer vôbec nezmenil, si myslím. Párkrát, keď tam bol nejaký záber, že mal trošku fúziky, to bol trošku jemne iný Strapo, ale myslím si, že skoro žiadna zmena. Ak sa vám táto evolúcia dneska páčila, poteší ma váš like. Do komentáru mi určite napíšte, o kom by ste chceli ďalšiu evolúciu. Ako som aj minule spomínal, nemusí to byť nejaký reper, kľudne mi tam napíšte nejakého športovca, proste kto vás napadne, to tam napíšte a niečo vybereme. Vidíme sa pri ďalších videách a čaute. Furt sám netuším, čo vyrobím, jak pochodím, kam dohodím, jak naložím, keď necením, sám pochopím, keď uvidím.